Pán tréner, blíži sa oznámenie záverečnej nominácie na šampionát 18 rokov v Piešťanoch. Vo štvrtok pribyli k mužstvu traja hráči, tak skúste povedať, ktorí? Tak posílí do nás Peter Repčík, Alex Šiernik a dnes večer príde Filip Mešar. Zvýši sa tým pádom útočná kvalita mužstva? Určite sa zvýši útočná kvalita a my sa tešíme, že zás nám pribudla konkurencia v týme a nám zase starosti trénerom. Na tom zoznáme hráčov, ktorí ste čakali, sú teda bohužiaľ mená, ktoré neprídu, z akých dôvodov a kto to je? Tak bohužiaľ aj na základe našich intenzívnych požiadaviek sme chceli uvoľniť hráčov, ktorí sú v zámorí, takže definitívne nás neposilní Vilokmec a Servas Petrovský, to je ako definitívne dnes. A ďalej tam máme teda otázniky stále nad Jurajom Slavkovským, ktorému teda touto cestou gratulujem postupu do ďalšieho kola a jeho účasť je možná len v prípade expresného vypadnutia TPS. Takže túto sériu budeme sledovať, ale keby sa to udialo, tak by sme stále teda držali jedno voľné miesto. A uvidíme teda, ako sa to celé vyvinie. V hre z najvyššej domácej súťaže sú ešte Šimon Nemec a Adam Sikora, hráči Nitry, ktorá však tiež postúpila do semifinále play-off. Takže ako to vyzerá s nimi? Tak tam je tá situácia asi taká, že teda TPS si nehali Slavkovského, tak aj Nitra by radi mali na tieto zápasy kvalitné týchto dvoch chalanov, ktorí sú tiež kľúčových tímoch, ale sú tam intenzívne rokovania medzi nami a myslím, že sme sa slušne posunuli a veríme, že dojdeme k nejakému správnemu kompromisu.